Predstavte si svet, kde po Slovensku nechodili len ľudia, ale obry. Nie v mýtoch, nie v rozprávkach, ale naozaj. Pod lúkami, pod dedinami, v hlbinách našich jaskýň stále drieme minulosť, ktorá čaká, kým ju niekto prebudí. Táto minulosť je fascinujúca, plná objavov a hlboko historická. Toto je príbeh zabudnutých slovenských obrov, príbeh mamutov, srsnatých nosorožcov a jaskinných medveďov, ktorí tu kedysi vládli. Nie je to rozprávka, je to kus našej dávnej histórie, ukrytý priamo pod našimi nohami, čakajúci na odhalenie. Pripravte sa na cestu časom, ktorá zmení váš pohľad na Slovensko. Naša cesta začína v dobe ľadovej, geologickom období známom ako Pleistocén. Pred desiatkami tisíc rokov vyzerala Európa, a teda aj Slovensko, úplne inak. Obrovské ľadovce pokrývali severné časti kontinentu, zatiaľ čo južnejšie sa rozprestierala chladná stepotundra. Táto drsná, no bohatá krajina bola domovom pre neuveriteľné tvory. Práve tu, v srdci Európy, sa odohrával epický boj o prežitie. Slovensko bolo vtedy kľúčovou križovatkou a útočiskom pre mnohé druhy megafauny. Len si to predstavte. Pred viac ako 40 000 rokmi sa po území dnešného Slovenska túlali mamuty srstnaté, Mammutus primigenius. Tieto majestátne kolosy s dlhými zakrivenými klami a hustou srsťou sa trblietali na mraze. Boli dokonale prispôsobené životu v extrémnych podmienkach. Dospelý mamut mohol vážiť až 6 tón a dosahovať výšku cez 3 metre v kohútiku. Ich obrovské kly, dlhé aj 4 metre, slúžili na odhrabávanie snehu a ľadu pri hľadaní potravy. Boli to skutoční inžinieri ekosystému, formujúci krajinu svojou prítomnosťou. Ich pozostatky sa našli na mnohých miestach Slovenska, čo svedčí o ich hojnom výskyte. Napríklad v Čachtickej jaskyni vedci objavili časti kostí a klov. Tieto nálezy sú cennými svedectvami o ich živote a migráciách. Pomocou moderných radiokarbónových metód zistili, že tieto kosti pochádzajú z čias, keď krajinu pokrývala ľadová tundra. A čo je fascinujúce, niektoré nálezy boli relatívne plitko pod povrchom, len pár metrov, ako by ich zem chránila celé tisícročia. Každý takýto objav je okno do dávnej minulosti. Ďalším gigantickým obyvateľom nášho územia bol srstnatý nosorožec Coelodonta antiquitatis. Predstavte si tvora dlhého 4 metre, s hustou srsťou, ohromným rohom a silou, ktorá mu umožňovala prežiť aj tie najtvrdšie zimy. Bol to skutočný tank doby ľadovej. Jeho pozostatky sa našli v strednej Európe a pravdepodobne aj na Slovensku, vo vrstvách, ktoré potvrdzujú chladné podmienky Pleistocénu. Tieto nálezy sú často fragmentárne, no aj tak poskytujú cenné informácie. Sú dôkazom, že naša krajina bola súčasťou rozsiahleho ekosystému. Vedecké štúdie ukazujú, že tieto zvieratá boli dokonale prispôsobené životu v mrazivej stepnej krajine. Ich hrubá koža a hustá srsť ich chránili pred chladom. Roh, dlhý až 1 meter, im pomáhal pri hľadaní potravy pod snehom. Niektorí vedci sa domnievajú, že Slovensko mohlo byť migračným koridorom týchto zvierat. Slúžilo ako prechod medzi západnou a východnou Európou. Nie je to úplne potvrdené, ale všetky indície naznačujú, že práve tu sa krížili cesty dávnych obrov. V hlbokých jaskyniach slovenského krasu, Tatier či Malej Fatry sa dodnes nachádzajú stopy po ďalšom obrovi, jaskinnom medveďovi Ursus speleus. Tieto tvory boli väčšie než dnešný grizzly. Samce mohli vážiť až 1000 kg, čo je hmotnosť malého auta. Ich kosti sa našli vo viac ako 60 slovenských jaskyniach. Niektoré miesta pôsobia ako medvedie cintoríny, stovky lebiek uložené v pravekom tichu. Tieto jaskyne boli pre nich útočiskom, miestom na zimný spánok a pravdepodobne aj miestom, kde umierali. Analýzy izotopov uhlíka ukázali, že ich potrava bola z väčšej časti rastlinná, nie mäsožravá. Živili sa trávou, bobuľami a korienkami. Tým vyvrátili dávny mýtus o krvilačných obroch jaskýň, ktorý pretrvával dlhé roky. Jaskinné medvede boli fascinujúce tvory, ktoré obývali jaskyne po tisíce rokov. Ich prítomnosť v našich jaskyniach je hmatateľným dôkazom dávneho života. Každá nájdená kosť rozpráva príbeh o ich živote a prostredí. Možno sa pýtate, prečo práve Slovensko bolo takým dôležitým útočiskom pre megafaunu?
Odpoveď leží v geológii a geografii. Naše územie bolo vtedy ako mozaika, chladné stepy, otvorené údolia a rozsiahle lesy. Bolo bohaté na vegetáciu, ktorá poskytovala potravu. Táto rozmanitosť prostredia bola ideálna pre megafaunu, ktorá potrebovala potravu aj úkryt. Slovensko sa pravdepodobne stalo ideálnym útočiskom pre obrov počas klimatických výkyvov. Keď sever zamrzal, zvieratá sa sťahovali sem, do miernejších oblastí. Karpatský oblúk slúžil ako prirodzená bariéra a zároveň koridor. Chránil pred najtvrdšími mrazmi a zároveň umožňoval migráciu. Rieky ako Dunaj a Váh poskytovali dôležité zdroje vody a vytvárali úrodné nivy. Slovensko bolo v podstate prírodnou križovatkou. Tu sa stretávali rôzne ekosystémy a živočíšne druhy. Táto jedinečná poloha a geologická história urobili z nášho územia skutočný raj pre prehistorické obry. Moderná veda dokáže dnes neuveriteľné veci. Pomocou radiokarbónového datovania vieme určiť vek kostí s presnosťou na niekoľko storočí. Táto metóda je založená na rozpade izotopu uhlíka 14 a je kľúčová pre pochopenie časovej osy. A v niektorých prípadoch sa vedcom dokonca podarilo získať fragmenty DNA z kostí mamutov a nosorožcov. Analýza starovekej DNA je revolučná. Umožňuje nám nahliadnúť do genetickej výbavy dávnych tvorov. Tieto genetické dáta naznačujú, že európske populácie mamutov a nosorožcov mohli byť mierne odlišné od tých sibírskych. Iná klíma, iné podmienky, iná evolúcia. Nie je to však úplne dokázané pre slovenské exempláre, ale ide o zaujímavý smer výskumu, ktorý sa stále vyvíja. Okrem DNA a datovania sa využívajú aj iné metódy. Analýza stabilných izotopov v kostiach nám prezrádza, čím sa zvieratá živili. Paleobotanika zas rekonštruuje dávnu vegetáciu. Všetky tieto vedecké disciplíny spoločne skladajú mozaiku dávneho sveta. Každý nález je závod. Závod s časom, eróziou a stavebnými zásahmi. Mnohé lokality sú krehké. Ak ich nezachránime, stratíme nenahraditeľné časti histórie našej planéty. Stavebné projekty, poľnohospodárstvo a prírodné procesy neustále ohrozujú tieto cenné náleziská. Vedci, dobrovoľníci, aj miestne múzeá robia všetko preto, aby tieto objavy nezmizli pod kolesami bagrov. Archeologické a paleontologické výskumy sú často časovo náročné a vyžadujú si precíznu prácu. Každý objav je starostlivo dokumentovaný a chránený. A čo je nádherné, stále pribúdajú nové objavy. Len v posledných rokoch sa objavujú správy o ďalších fragmentoch mamutích kostí a zubov na rôznych miestach Slovenska. Tieto nálezy často pochádzajú od pozorných občanov, ktorí si všimnú niečo neobvyklé. Je kľúčové, aby sme si uvedomili hodnotu týchto nálezov. Sú to svedectvá o živote na Zemi pred tisíckami rokov. Ich ochrana je našou spoločnou zodpovednosťou. Každý z nás môže prispieť k záchrane tohto unikátneho dedičstva. Prečo títo obry zmizli? Ich zánik, známy ako pleistocénne vymieranie, je komplexná záhada. Pred približne 10 000 rokmi, na konci poslednej doby ľadovej, zmizla väčšina megafauny. Vedci sa domnievajú, že hlavnými faktormi boli klimatické zmeny a príchod človeka. Otepľovanie klímy viedlo k zmene vegetácie. Rozsiahle stepy a tundry, na ktorých záviseli mamuty a nosorožce, sa zmenšovali. Nahradili ich lesy, ktoré neposkytovali dostatok potravy pre tieto obrovské bylinožravce. Ich ekosystém sa radikálne zmenil. Zároveň sa na scéne objavil Homo sapiens. Lovci doby kamennej, vyzbrojení novými technikami a nástrojmi, mohli vyvíjať tlak na už oslabené populácie. Či už to bol lov alebo zmeny prostredia spôsobené človekom, ľudský faktor zohral svoju úlohu. Zánik týchto obrov je pripomienkou krehkosti ekosystémov. Ukazuje, ako rýchlo sa môže svet zmeniť. Je to lekcia z histórie, ktorá je relevantná aj pre dnešné výzvy v oblasti ochrany prírody. To, čo vidíme dnes, naše hory, rieky, jaskyne, nie je len krajina. Je to živé múzeum dávnych čias. Pod každým krokom možno leží kúsok kostí tvora, ktorý kedysi formoval náš svet. Táto hlboká história je súčasťou našej identity. A tak, keď na budúce pôjdete na výlet do jaskyne, alebo budete stáť na lúke s výhľadom na Tatry, možno práve pod vašimi nohami spí niektorý z týchto zabudnutých slovenských obrov.
Ich príbehy sú vpísané do krajiny, stačí sa len pozorne pozrieť a počúvať. Minulosť nepatrí len múzeám, je tu, s nami. Je to fascinujúci, objavný a historický príbeh, ktorý čaká na každého z nás. Stačí sa len pozrieť trochu hlbšie. Tento krátky dokument a výprava do praveku Slovenska o dávnych obroch sú len prvým krokom. Ak chcete objavovať viac, navštívte paleontologické expozície, podporujte prácu odborníkov a každý podozrivý nález kosti nahláste archeológom. Možno prispejete k ďalšiemu objavu. Zdieľajte tento príbeh, aby sme spoločne udržali spomienku na slovenských obrov živú. Vaša zvedavosť pomáha odhaľovať tajomstvá našej minulosti. Ak ešte nemáte odber na tomto mojom kanáli, môžete tak spraviť teraz tým, že kliknete na tlačidlo subscribe, nezabudnite dať like a zanechajte komentár. Čaute.